Na úvod, kde nás privítala trochu ošumelá, tak trochu zanedbaná letná čitáreň. Priestor s veľkým potenciálom, ktorý sme za dva dni hádam využili. No ako každá záhrada ani čitáreň nie je výnimka. Aj ona potrebuje nejaký ten rok, dva, aby naplno ukázala, čo všetko v sebe ešte len ukrýva. Všetky rastliny, tieňomilné aj tie slnko obľubujúce, si určite prídu na svoje. Pretože pri vysadení dostali to správne miesto a pani vedúca im určite dopraje veľa pozornosti a tej správnej starostlivosti.